Ste vláda a chcete, aby v ekonomike vznikali nové pracovné miesta. Môžete tomu dopomôcť dvoma spôsobmi. Jeden je ten ťažší, znamená odstrániť prekážky zamestnávania, ktoré sú v ekonomike. Zoznam rôznych opatrení, ako to spraviť, nájdete napríklad aj na stránke top20.sk. Ten jednoduchší spôsob sú investičné stimuly. V roku 2002 až 2016 bolo na Slovensku udelených 176 investičných stimulov 148 rôznym subjektom. Tieto stimuly mali hodnotu 1,65 miliardy eur. To znamená zhruba 30 000 eur na jedno plánované vytvorenie pracovného miesta. Len 1/4 objemu týchto stimulov išla do okresov s nadpriemernou nezamestnanosťou. So stimulmi máme 3 základné problémy. Za A. Stimuly niečo stoja. Na to, aby nejaké firmy mohli byť udelený stimul, musia sa vybrať dodatočné dane od iných firiem alebo od spotrebiteľov. Potom tieto firmy nemajú toľko financií na vytváranie vlastných investícií a na zamestnávanie ľudí. Za B. Každý stimul zvýhodňuje jedného vybraného konkurenta oproti všetkým ostatným konkurentom v ekonomike, bez toho, aby sa o to nejakým spôsobom sám zapríčinil. Za C. Nikto, a to bož nie úradník, ktorý o stimul rozhoduje, nevie dopredu povedať, ktorá investícia bude úspešná. Máme príklady veľmi úspešných firiem, máme príklady stimulov pre firmy, ktoré nakoniec ani poriadne nevznikli. Máme príklady firiem, ktoré po 10 rokoch po vypršení prvého kola stimulov zažiadali o ďalší. O všetkom tomto píšeme v našej novej štúdii o investičných stimuloch. Nájdete ju medzi publikáciami na stránke ines.sk.